Správy televízie Severka. Veľkonočný pondelok zvykneme označovať ako deň baránka, a to na pamiatku toho, čo sa udialo prvý deň po Bielej sobote. Vtedy anjel upokojoval vydesené ženy, ktoré prišli k hrobu a našli ho prázdny. Medzi ľuďom sa na veľkonočný pondelok rozšírila tradícia šíbania dievčat prútikmi z vrbového prútia. Malo priniesť zdravie, plodnosť a šťastie a tiež odohnať zlých duchov. Zároveň malo pripomenúť bičovanie Ježiša Krista pred ukrižovaním. Pekný veľkonočný korbáč bol pýchou každého mládenca. Korbáče sa vyrábajú z prútia, ktoré si dopredu pripraví popri rieke, poobrezáva si vrby, z ktorých si mieni proste tie prútiky odlomiť, odrezať po prípade. Základná zostava je 8 prútikov, ktoré sa dávajú do kopy, bere sa po 4 prútiky z každej strany do ruky a zakladá sa za každú druhú z jednej aj z druhej strany. Potom, ako si mládenec plietol 8 prútov, nasledovala výroba ozdobnej rúčky. A potom sa 5 prútikov, ktoré sú dekoračné, k tomu sa priložia po vonkajšej časti. Potom sa to zaviaže jedným prútikom a potom sa tie oddelia rukami. Každý druhý prútik sa založí jedným prútikom, prvý, ktorý je založený v tej odozdobe. Prvý za dva. Potom zasa vedľa neho hneď prvý za dva. Na tradičnom veľkonočnom korbáči nesmeli chýbať stužky rôznych farieb. Okrem ozdobnej funkcie mali aj symbolický význam. Stužka bola odmenou za vyšíbanie. Dievča odmenilo svojho mládenca alebo mládenca, ktorý ju vyšíbal tou stužkou. Zelená samozrejme symbolizovala život, nový život a takisto zdravie. A zachovávané prevažne boli teda farby, prírodné farby, zelená, hnedá, potom, ak sa dalo, žltá, a viac menej boli využívané farbivá z prírodní. Každá dievčina priviazala svojmu šibačovi na veľkonočný korbáč farebnú stužku. Preto sa medzi chlapmi rozšírila súťaž o najlepšieho šibača. Ten, ktorý ich mal na svojom korbáči najviac, bol víťaz. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.